degeška mi vypla. Ja som gedeška. Toto neznáš, nie? Už je veľmi zlaké. Número 3. Helikoptér. Número 2. Dirt. Honorable mención. Número 1. Spiderman Hunskaret. Toto som videl. Zdravím vás, dámy a páni, máme tu konečne novú nádielku strašidelných videí z internetu. Budem rád, ak zavítate aj na môj Instagram. Toto nie je strašidelné. Prečo to sú tam keľo? Vitajte, dámy a páni, dnes sa pozrieme na niekoľko Pozrite. strašidelných videí, ktoré by ste radšej nemali pozerať sami, Ivan, to, alebo že v ty. večerných hodinách. Ivan. Ak sa vám ale takáto tvorba páči, budem Ivan, rád za na. váš odber so Budeš zapnutými mi notifikáciami. Poďme na to. Катя bude strašidelný. Istý Cody je počas dňa sám doma, keď v tom sa začnú diať podivné veci, ktoré ho poriadne rozrušia. Vo viacerých miestnostiach začínajú blikať svetlá a rôzne predmety sa samé od seba presúvajú z miesta na miesto. Cody teda vyťahuje telefón a nahráva krátke videá, ktoré neskôr zasiela svojej priateľke. Znepokojený Cody z domu na chvíľu odchádza. Po 15 minútach sa vracia a ešte pred dverami si znovu zapína nahrávanie videa, aby si všetko zaznamenal. Hneď po vstupe dovnútra si všíma, že dvierka na skrinkách v kuchyni sú otvorené. Opäť vystrašený z domu odchádza a tentokrát sa vracia až o niekoľko hodín. Keď si večer ešte raz prezerá videá, ktoré cez deň natočil, všimne si niečo poriadne hrozivého. Dobre, sa vypínajú už.